Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Momentálne sa tu venujem záložkám. Duo ide na juh počas jesene. Jesen je Sonbahar. Sonbahar Sirasinda, duo Gineje Gidior. Sirasinda je záložka, ktorá sa spája s nominatívom. Preto Sonbahar nemeníme. A ide na juh, kam ide? Máme tam datív. İçeriye gel ve çorba iç. Príď dovnútra a pí polievku. Máme dve podobné slova ič, ičeri. Ičeri sa používa samostatne, kam má prísť. Takže tam máme datív. Ičeri, ičerie. Príď dovnútra a pí polievku. Prichádzam z vonkajška. Podobne ako máme ič a ičeri, máme aj diš a dišeri. A skadiaľ prichádzame, tam použijeme ablatív. Dišaridan geliorum. Evimiz deniz kenarında. Náš dom je pri mori. Náš dom je pri mori. Základ tej záložky kenarinda je kenar, čo znamená strana. Neexistuje vták ako duo, neexistuje dom ako Istanbul. Turecká logika bude presne naopak. Neexistuje duo ako vták, neexistuje Istanbul ako dom. Takže duo Gibi Kuş, Istanbul Gibi Evjok. Gibi sa spája aj s nominatívom, aj s genitívom. V prípade, že tu máme podstatné mená, ako je to v našom prípade, tak použijeme nominatív. Ak by tu boli nejaké zámena, tak použijeme genitív. Ayakkabılar hariç. Hariç to je slovo, ktoré sa podobne ako slovo počas používa s nominatívom. Takže o a slovo harič znamená s výnimkou. S výnimkou topánok. Toto je kniha o ňom. Bu. Bu. Bir. Kitap. Kitap. Nejaká kniha. A o ňom. Onun. Onun. Hakinda. Hakinda. Hakinda, podobne ako Gibi, sa spája. Ak by tam bolo podstatné meno, tak sa spája s nominatívom, lebo používa sa nominatív, ale teraz tu máme zámeno, tak to zámeno je v genitíve. A na slovičko kniha mám pripravené video. Stop. Bu onun hakkında bir kitap. Zabudol som na pravidlo, že používanie toho neurčitého člena bir sa neriadi rovnakými pravidlami ako angličtine, ale je vždy pri podstatnom mene, ku ktorému patrí. Takže to bir malo byť až pri knihe. Aj ja som to dal aj v slovom poradí. Pri knihe to síce mám, ale malo to byť toto. O ňom kniha je. Takže bola tu trocha iná chyba. Bir som dal v podstate správne tam, kde má byť. Evin önünde bekliyorum. Čakám pred domom. Základ tej záložky önünde je ön. Znútrajška von. Ičeriden.
dışarıya. Dışarıya. Základy sú içeri, dışarı. Naskôr použijem ablatív, pretože to skadial, a potom datív, pretože je to kam. Spojovacia hláska je, a tu je koncovka den. Duo gibi kuş, İstanbul gibi ev yok. Duo gibi kuş. Kuş. İstanbul gibi ev yok. Yok. Neexistuje vták ako duo, neexistuje domov ako je Istanbul. Tá prevrátená logika, my používame presne naopak, to poradie slov neexistuje vták ako duo, v turečtine neexistuje duo ako vták. A podobne je to aj s tým domom a Istanbulom. Čakám na teba pred školou. Okulun. Pred je önünde. Na teba čakám koho čo. Seni bekliorum. İçeriye gel ve çorba iç. Príď dovnútra. Gel. A ve. Pí polievku. Čorba. Iď. Sovy sú hnedé, okrem dua. Takže sovy bajkušlar, kaverengidir, duo, hakinda. Dal som správne hakinda. Hakinda je o. Okrem je harič. Sonbahar sırasında Duo güneye gidiyor. Sonbahar. Sonbahar. To je jeseň. Počas jesene. Sırasında. Ide Duo na juh. Duo. Güneye. Gidiyor. Čiže to skontrolujem. Sonbahar sırasında Duo güneye gidiyor. Áno. Sırasında predložka, ktorá sa spája vždy s nominatívom. Pri škole je park. Okulun, kenarinda, základ tej záložky kenarinda je kenar. Nejaký park. Park, var. Okulun, kenarinda, park, var. Bu onun hakkında bir kitap. Bu onun hakkında bir kitap. Tu som mal chybu, dal som to nesprávnom poradí. Toto je kniha o ňom. Keď použijeme hakinda so zámenom, ako to je v tomto prípade, tak to zámeno je v genitíve. Ovocie ako jablko, alebo turecké poradie jablko ako ovocie. Elma gibi bir meyve. Gibi sa spája s nominatívom v našom prípade, pretože tu máme jablko. Keby tam bolo osobné zámeno alebo nejaké zámeno, tak to bude v genitíve. Okulun a bude pred. Okulun önünde seni bekliorum. Čakám ťa pred školou. Duo ide na juh počas jesene. Sonbahar počas sirasinda. Predložka, záložka, ktorá sa spája vždy s nominatívom. Duo na juh Gineje a ide Gidior. Toto je kniha o ňom. Takže ešte raz. Tá veta, kde som mal chybu. Bu. Bu. Onun. Onun. A o ňom. O. Je. Hakinda. Bu onun. Hakinda. Bir. Kitab. Kitab. Hakinda sa spája jednak s nominatívom, jednak s genitívom.
Ako je to v našom prípade, pretože tu máme zámeno. A končím túto lekciu, kde som mal jednu chybu.